ktoré je vhodné na každý deň. Budeme používať štecce, ja mám konkrétne zo zlevy. Sú to prírodné štecce a sú veľmi príjemné a dlho vydržia, fakt. Takže trošku som sa predpripravila a teda dala som si tekutý make-up s týmto štecom. S takým vlastne plochým. Potom budeme používať na líčka tento štetec a tento štetec. No vlastne na očné tiene môžeme použiť trebárs tento štetec. Takže môžeme začať. Trebárs líčkami. Líčka budem používať túto paletku, konkrétne, dúfam, že to dobre vidíte, konkrétne tento odeň. Na vlastne celú lícnú kosť až po spánky. Keď sa usmejete, tak vám to trošku pomôže pri nanášaní. A môžete si tie líčka roztrieť potom týmto štecom, ešte aby neboli také výrazné. Ináč make-up som použila, neviem presne ako sa to číta, ale je to Catrice Photo Finish 18 hodín Liquid Foundation. Ja to myslím si, že najbohatší odtieň, ale nie je taký mladý. No, môžeme pokračovať. Ešte si môžete dať vlastne ten istý odtieň, čo máte aj na líčkach, vlastne aj tú radu. A na čelo. Dobre. Môžeme pokračovať teraz očnými tieňmi. Očné tiene použijeme na toto denné líčenie len jeden. Ja mám paletku z Gauche a použijeme trebárs, môžeme použiť tento tieň. Týmto štecom. A celé očné viečko.
taká tekutá, taká, nie že tekutá, ale je to taká fixná. Veľmi jednoducho. Ak sa vám trasí ruka, máte problémy s týmto nanášaním, tak môžete si samozrejme podoprieť lakeť. Nebudeme nejako predĺžovať ani nič. Spravím ju len takto. No. Dobre. Takže to je linka. Dúfam, že som bola vidieť. Takže hej, vôbec som ju nepredĺžovala a spravila som ju len tak jednoducho. Dobre, môžete pokračovať špirálou. Aj dve vrstvy, samozrejme znamená halnice. Vlastne posledný krok. Vezme pery. Inak ešte tá riasenka, čo som použila, tak to je tiež od Yves Rocher. Volá sa, že Sexy Pulp. No teraz, čo sa týka lesku, tak idem použiť od Victoria's Secret Beauty Rush. A je to odtieň Hottie Cider. Neviem, či to dobre vidíte. Teraz asi. Takže veľmi jednoducho nanesiete na celé pery. Nemusíte vôbec na toto základné líčenie používať žiadnu ceruzku ani nič. Takže tak, toto bol posledný krok. Dúfam, že sa vám páčilo, že ste sa niečo naučili a už teraz sa teším na ďalšie video. Ahojte.